sa páči. Denník Šport. A hovoríte, že parlamentné strany Smer, SAS, SNS a Sieť by podľa vás mohli vytvoriť stabilnú vládu a ak SAS to odmietne, vy štyria ste schopní zostaviť stabilnú vládu. Je to pre vás priateľné riešenie? Nešpekulujme, však ja neviem, či odmietnú. Ani neviem, kto všetko dostane pozvanie. Pán Bugár, jedine strana SAS odmietla vytvoriť vládu so Smerom. Viete, prečo tu hovorím? No. Lebo práve strana SAS, ale aj iné strany od nás očakávali kompromisy. Ak sa dohodnú z SNS, ja teraz hovorím, každá strana, každá štandardná strana musí prijať kompromis, ak chce dobre Slovensku. Lebo ak budú predčasné voľby, viete, čomu dojde. No, Ten, ktorý... vy. No však preto hovorím, že my sme zodpovední politici. To znamená, že my musíme zabrániť tomu, aby povedzme, strana, ktorá by nemala byť v parlamente, aby nenarastla dvojnásobne. Dobre, ďakujem pekne, to bola posledná otázka. Ďakujem za vašu účasť a dovidenia.